Dobrý deň. Neviem ako vy, ale ja mám na druhý pilier aplikáciu v mojom mobilnom telefóne a každý deň sa pozerám, akým spôsobom sa vyvíjajú moje úspory. Musím sa priznať, že to nie je príliš v týchto týždňoch ružové. Máme sa o svoje úspory v druhom pilieri báť? Treba do toho nejakým spôsobom zasahovať? Aj o tom budeme hovoriť v dnešnej relácii Ide o peniaze. Mojím hosťom je pán Miroslav Kotov, predseda predstavenstva Allianz Slovenskej dôchodkovej správcovskej spoločnosti. Dobrý deň. Dobrý deň. V druhom pilieri máme aktuálne viac ako 9,25 miliardy eur. Ako sa vyvíjajú naše investície? Tak v roku 2020 sa vyvíjajú pod vplyvom koronakrízy samozrejme. Prvý mesiac alebo 1,5 mesiaca akciové trhy rástli a tým pádom rástli aj negarantované fondy, ktoré investujú predovšetkým do akciových investícií. A potom s nástupom koronakrízy prišiel takmer voľný pad, kde akciové trhy poklesli o 30 až 40 % v závislosti od regiónu. Čiže z tých strát 30 až 40 % sa vrátili naspäť zhruba do tej polovice. Čiže momentálne máme ten pokles tohto ročný na akciových trhoch niekde okolo 15-20 %. Vlaňašok patril k najúspešnejším rokom z hľadiska investovania v druhom pilieri. Môžete spomenúť aj to, aký bol, ale aký podľa vás bude ten rok 2020 na jeho konci? V prípade akcií je to naozaj ťažké predpokladať. Máme za sebou časť zotavenia sa po tých najväčších prepadoch. Zároveň ale mnohí analytici tvrdia, že momentálne očakávania, ktoré sú nadcenené v akciách, sú až príliš optimistické. Poďme teraz teda k tým klientom. Je ich viac ako 1,5 milióna, možno viete presnejšie číslo aktuálne. Ale problém mnohých týchto sporiteľov je v tom, že všetko, čo o tom vedia, je, že sú v druhom pilieri, ale možno ani nevedia, v ktorej sú správcovské spoločnosti a už netušia vôbec, v akých sú fondoch. Čo im odporúčate, čo by mali robiť? Druhý pilier, aj keď je to pre mnohých stále nejaká chimérna investičná záležitosť, si naozaj zaslúži našu pozornosť, čiže minimálne v tom rozsahu, aby ľudia vedeli, v ktorej dôchodkovej správcovskej spoločnosti sa nachádzajú, kde by mali mať svoje úspory, to by mali vedieť a mali by sa o tom aktívne radiť s finančnými sprostredkovateľmi alebo s dôchodkovými správcovskými spoločnosťami, pretože od toho, aké rozhodnutia spravia dneska, bude závisieť, akú výšku úspor budú mať na dôchodku a tým pádom aj aké dôchodky budú mať v čase, kedy oni budú na dôchodku. Minimálne im povedzme, že teda aspoň raz za rok, niekedy v januári, možno v februári, dostanú výpis, ako sa vyvíjajú ich investície. Ja už som spomínal v úvode, že ja mám aplikáciu, ktorá mi sleduje, ako sa vyvíjajú moje úspory. Odporúčate ľuďom teraz v týchto časoch výkyvov, aby to pozerali a prípadne boli z toho nervózni, že čo sa tam deje? Viete, to máte ako, keby ste na dennej báze pozerali, ako sa vyvíja cena vášho bytu, ktorú aj tak neplánujete najbližšie roky predať a plánujete v ňom žiť naďalej. Ako dôchodkové úspory, ku ktorým sa reálne dostanete o 20, 25 rokov alebo 30 rokov, je naozaj zbytočne na dennej báze pozerať, lebo okrem prípadnej nervozity vám to naozaj nič nové nepridá. Čo je dôležité je pozerať, že či prišli príspevky do sociálnej poisťovne tak, ako majú, keďže ste zamestnaní, mali by chodiť každý mesiac tie príspevky, v akej výške prišli a naozaj sledovať len základné veci, to znamená, že či boli by správne pripísané dôchodkové jednotky a takéto veci. To, či sa za posledný týždeň hodnota dôchodkové jednotky znížila o 5% alebo naopak zrástla o 5%, v čase, keď má človek 20-30 rokov dôchodku, je naozaj zbytočné pozerať. Netreba byť teda asi nervózny, ale napriek tomu viacerí možno rozmýšľajú o tom, že či v týchto časoch nie je dobré presúvať peniaze z jednotlivých fondov. Čo si myslíte o tomto? Ak spraviť nejaký presun, tak určite spraviť presun smerom do tých rizikovejších fondov. Finančné trhy nám dali druhú možnosť vstúpiť do týchto rizikových fondov, pretože v 2013, kedy sa urobil ten presun z negarantovaných fondov do garantovaných, tak od toho obdobia akciové trhy rástli takmer bezprecedentným tempom za tie obdobia a urobili v mnohých regiónoch rádovo stovky percent zhodnotenia. A tento pokles naozaj priniesol druhú šancu vstúpiť do týchto rizikovejších fondov za relatívne slušné nákupné hodnoty. Čiže ja by som určite odporúčal ľuďom, ktorí uvažujú o tom, že niečo s dôchodkovými úsporami spraviť, tak naozaj si pozrieť výpis, ktorý sme posielali v januári a dostali ho v priebehu januára, v akých fondoch sa nachádzajú a pokiaľ sú to garantované fondy a ľudia majú
20-25 rokov do dôchodku, ale aj možno menej, tak pre takýchto ľudí by väčšina ich dôchodkových úspor stále mala byť v negarantovaných, v rizikových fondoch. Čiže a pokiaľ tak, tomu tak nie je, tak by také rozhodnutie mali určite spraviť. Rozumiem. Mnohí to teda v tom roku 2013 neurobili. Je teraz vhodné obdobie práve na tento presun peňazí do akciových fondov? Alebo by ešte ľudia mali čakať, či to nepôjde dole a presunú to možno o mesiac, dva, tri neskôr? Naozaj trafiť ten správny čas, okamih, kedy sú na spodku, sa jednoducho nedá. A nevedia to spraviť ani skúsení investori, to bolo už bežný retailový sporiteľia. Preto moje odporúčanie je také, že ľudia by možno mali si urobiť plán postupného presunu, lebo naozaj momentálne sa nachádzame v situácii, keď tie výkyvy, volatilita na trhu bude veľká, takže urobiť si plán a povedať si, idem to presunúť v priebehu pol roka, každý mesiac presuniem 5% alebo 10% podľa toho, kde sa nachádzam a kde sa chcem dostať, tak si to pekne rozložiť na obdobie 3 mesiacov, pol roka. Viac by som to asi už nerobil na dlhšie obdobie a ísť podľa toho plánu. Nech sa deje, čo sa deje, lebo naozaj to triafať je disciplína, ktorú nemáme šancu zvládnuť ako bežní investori. Prestupovať sa dá z fondov do fondov, ale dá sa prestupovať aj z jednej DSS-ky do druhej. Má podľa vás pre klienta, sporiteľa zmysel sledovať, ako sa vyvíjajú výsledky v jednotlivých správcovských spoločnostiach a prestupovať podľa výsledkov z jednej do druhej? Meniť DSS-ku kvôli tomu, že moja DSS-ka za posledný mesiac, dva mala nižšiu výkonnosť ako iná DSS-ka, nemá zmysel, pretože tie stratégie medzi DSS-kami sa veľakrát líšia a jedno obdobie je lepšia jedna, druhé obdobie je lepšia druhá a robiť to podľa tohto kľúča nemá zmysel. Pokiaľ som dlhodobo nespokojný so zhodnotením, so službami a tak ďalej, tak samozrejme ten priestor tam je, ale pozerať sa na nejaké krátkodobé výkonnosti a na základe toho meniť dôchodkovú správcovskú spoločnosť je podľa mňa nie je tá správna stratégia. Jednou z priorít novej vlády je aj výstavba nájomných bytov. Uvažuje sa aj o tom, že by investície na tieto nájomné byty boli využité presne tie peniaze, ktoré majú ľudia v druhom pilieri. Čo si o tom myslíte a čo by to mohlo urobiť so zhodnocovaním peniazí v druhom pilieri? Akákoľvek investícia, ktorú spravíme, musí byť v záujme sporiteľa. To je prvá vec. Druhá vec, pokiaľ sa nastavia rámce tohto investovania tak, že to bude štandardná bežná investícia, tak samozrejme my s tým nemáme žiadny problém investovať. Akurát vravím, že aj v súčasných podmienkach, tak ako sú nastavené garancie, by aj tie objemy, ktoré do toho vieme investovať, boli nízke, pretože kvôli garanciám je veľký problém robiť rizikovejšie investície vo väčšom objeme. Čiže áno, sme pripravení, vieme o tom diskutovať, máme nejaké myšlienky, ako by sa to dalo spraviť, ale mali by to byť štandardné investičné nástroje, aké sa používajú všade na svete a v tom prípade ako nám nič nebráni do toho investovať. Ďakujem pekne. Mojím hosťom bol pán Miroslav Kotov, predseda predstavenstva Allianz Slovenskej dôchodkovej správcovskej spoločnosti.